Slovenský rozhlas uvádza cyklus Parnas, čítanie kľúčových diel slovenskej literatúry. Zpívám, jak hroznou Svatopluk na Karolmana věděl vojnu i jak vítěz seba aj svoj od jeho vlády, oslobodil národ nepodlehlý, stal sa panovník a z mužilých veľké založil kráľovstvo Slovákov. Ján Holý, Svetopluk. Svetopluk zaženú Slavimírove vojská, káže pripraviť tábor a mnoho rebríkov na dobývanie mesta nachystať. Prednesie vodcom reč, že by chcel k Slovákom poslať vyjednávača, či by ho bez boja pod podmienkami uloženými Karolmanom chceli za kráľa prijať. Sám sa na to podujme a ponáhľa sa na Devín. Slavimír privolí, aby ho vpustili dovnútra a zvolá s ním staršinov a popredných vojvodcov. Svetopluk zle prijatý oznamuje im svoju nešťastnú príhodu a podmienky, za ktorých nad nimi panovať má. Aj preto sám na Devín prišiel, aby ich prehovoril a tieto podmienky prijali. Slavimír ho vyháňa von, aby len s bavorským vojskom, ktoré mu dali, proti ním bojoval, že na bojovom poli mu kráľovskú berlu podajú. Milín jeho názor schvaľuje a dosvedčuje, že radšej chcú všetci v boji padnúť, ako by mali takého kráľa prijať. Naproti tomu Všeslav ho prehovára a dodáva, že keby bavorské vojsko opustil a vrátil sa k vlastným bratom Slovákom, že by mu podľa jeho mienky Slavimír najvyššiu vládu prenechal. Ostatní otcovia tiež neboli proti. Napokon súhlasia s tým všetci, Milín aj Slavimír, a vyzývajú ho, aby prevzal kráľovskú moc nad nimi a s ich vojskom bojoval proti Bavorom. Stal sa nezávislým vládcom. Svetopluk po dlhom váhaní súhlasí. Všetci ho s radosťou za nového kráľa prijímajú. I hneď po Zvestoňovi odkazuje Britvaldovi, či ustúpi v pokoji domov, či ďalej povedie vojnu a ozbrojenou rukou bude ich chcieť donútiť prijať bavorskú nadvládu. Rozhnevaný Britvald sa Svetoplukovi a všetkým Slovákom vyhráža a s celým k udatnosti zburcovaným vojskom ženie sa na Devín. Ján Holý, Svatopluk. 9. spev. V Bernolákovčine recituje Ida Rapajčová. Jak veloúdatný zmatených Slavimíra vojákov zahnal a žádostné Svatopluk víťazstvo dosáhel, káže na rozlehlej hneď rovnine u brehu réky obranný pripraviť tábor. Spolu množstvo nachystať rebríkov ku dobýváňu. Tedy všetci bojovné zbrojstvo na zem položá a dajú sa do práce ochotní. Najhlbšiu kopajú rozťahlej príkopu šírky ze troch stran, poneváč ostatnú réka zatáča. Najmnožšiu hore zem nahrnú a do výšky na násyp udvihnú. Kolitéž uderá a príčky upevňá. Tak sa ty obracajú, ani dať sebe odtuchy nechcú, jak včely, keď hojné madovej rosy množstvo nakapká, než Svatopluk pred ním obzvlášť Britvaldovi rekne. Vojvodo údatný a vy též nad vojskami správci. Prvné vševládný na nebeskej výšce panovník nám víťazstvo doprál a neprátela spôdky odehnať. Včil na hrdý sa Devín beze všej brať zábavy máme. Všetci zakáď na svých zdešení sú od strachu myslách. Pevné síc a temerne dobytné hradby Devína, než vaša údatnosť a tuhá sila všetko premôže, predsa by sem napred verných ke Slovákom odeslať mínil rečníkov. Zdáliš dobrovoľne by a snať mňastú výminku, Jakobú zradnými Karolman ustanovil, za svého prijať chceli bez boju kráľa. Tak by sa ten, za ktorým veľkú sme znášali nádej, bez krvi a straty vojsk, zámer náš predsa dosáhel. Než koho máme poslať? Ja sám chcem pred seba túto na známý vzať cestu Devín. Mne samému sa najskôr pošťastí dokonať vec a dávnú lásku vyzískať. Než vyzatáť mocný poupevníte tábor a až by zlá a snad nejaká se mnú sa príhoda zbehla, tenkrát zbroj polapajte a mužskú braňte ma pôdku. Tak povedá. I v tom na chytrého sa švihne nosáka a spešnými letí na devínské ohrady cvalmi. Sotva na rozlehlú sa venot svých rovninu dostal, i hneď veľkooký zňátrí a zhlédne ho obzor, čo všetkých na tuhú zraku bystrosť zvýšil a tenkrát na zvýšnej hore stál bedlící z rozkazu hlédce. I blízkému teda až Polemírovi takto vyrekne. Pozri, jaký spanilý v nádhernej ozdobe víťaz na sňahovém sa valí od tábora žrebci. Takého mával král Svatopluk,
takové on poskoky dával, tak sa na něm niesol, takovej sám postavy býval. V tom pole mír bystrého i sám hledu naproti hlasně. Aj mne sa všecko vidí tak byť, než tento prekrásný hrivý šišák a celý jako hvězda sa od zlata najďál byčtící, dozajista nebol jeho někdy šišákem. Aj skvůcí ten štít, predešlý mne zdá sa mi štítem. Však jeho týmto i tým za hroznú krivdu pouctiť bábory zavďačný a jejich král mohli darunkem. Než zhovení len majme a hneď vydovíme sa všecko. Tak tyto medzi sebou. Z veľkú nadmíru chytrosťou král Svatopluk cválá a zrázu sa k bráne doblíží. I zvolených žádá strážcov, by ho pustili núter, vec pokonať veľkú. Obratný stále Vítoslav, čo všetkých na chytrú prečíval chôdzu, mohutný vezmúcí pravicou oščep, k Slavimírovi náhlí. I hneď prednášá, jaková je Svatopluka prozba. On privolí a hrubú rozkáže mu bránu otevreť. V tom též bez bavenia výhlasných pošle i starších, i predných na snem zavolať nad vojskami správcov. Všetci sa hneď zejdú a do veľkej rady zasednú. Než veľúdatný Svatopluk do prostredu mesta otvorenú vchádzá bránu a k radnici pílí. Neb veľké ľudu tam sa pobírať spatruje množstvo. Nad ním veľmi divá sa vybehlé mešťanov hajna, starci divá a divá sa bojovní veľmi junáci. S množším patrící jašením. Jak na hlave zláten skvísa šišák a začerveňalé na šišáku chocholce. Jak štít, jak splétlý na prsách ve trojnako pancír, jak též ostatné ligotá sa mu zbrojstvo, čo dostal. Mlčky ho predsaklnú a majú na ňo v srdci nenávisť. Než jako pred veľký a hrdý sto slúpami pitvor i k medeným sa prahom náramnej radnice dostal, z vetronohého tedáž zestúpí žrebca, ochotný hneď mil hosť a privol zavedú ho do nútra ku radcom. Tu zhlédá, škaredým predný, jak všetci ze starcov, na ňoho okom patrá a po šušky zle ústama škamrú. V tom kyselú tváru a neprívetivými ho slovmi predstavený vítá Slavimír. I tak od seba rekne. Dávný králu, poveď, čo u zapredaného vykúšáš národu? Čož sem ideš? Jaková tvej príčina cesty? Tak povedá. Rúchlý Svatopluk na to hlasne pravící. Vodče preúdatný, i vyzešlí na sneme radci. Známo je vám, kolká se mnou sa príhoda zbehla, kolké nešťastí. Neb keď mňa donútila hrozná úzkosť báborským sa pod ochranu Nemcom odevzdať, zostal sem podezren. Preto aj do slepého nevolne bez všetkej vlastnej mňa uvrhnuli vinný žalára. Než keď mu nemohel mi nevernosť nikdo ukázať, z temnice a z bídnej mňa prepustili vazby na svetlo. Ďal též i vlastnú, i celú Rastislava krajinu, včil držanú od vás, na taký postúpili spôsob. Bych vždy jejich vyššej podléhal vláde, i každý rok 100 koní, 2x 100 volov, též stříbra odeslal toľko hriven, v časi vojny pomoc na nepráteľa dával. Krem toho ešte mi aj pre milú svú dcéru Karolman za vlastnú pripojiť slúbil manželku, aby sme, takto si vernejší, v práteľském zostali zvazku. Vojsko dodal též údatné a v počte prehojné, naproti vám boj vésť i mocú násilne donútiť, jestliže pod takovou sami by ste sa zdráhali spurný výminku mňa prijať za kráľa a berlu popustiť. Správu i najvyššiu dobrovoľne mi nechceli oddať. A preto včil do hrdých sám sem sa podostavil ohrad, bych naklonil k tomu vás a k radde Karolmana nahnul. Neb toľkých na čo máme ľudí krv darmo vylévať. Ešte nebol skončil, po celej už radnici veľký rozléhal sa hrmot. Jako keď do siného a najďal roztopeným vybehlého sňahem donu hurtuje výchor. I z levy udvíhá a tuhý zvuk a pleskoty dává. Než Slavimír vzťáhlú, aby už ďal prestali reptať, znak pravicou dává a takými to odreče slovmi. Dávno je nám vedomé, čo za jedno ťa potkalo šťastie. Od tých hneďky časov nás jak si opustil, i radšej pristúpil k cudzím a do vlády sa Nemcom odevzdal. I včil též malo byť pre tvú česť o mnoho lepšie, keď by si až dosaváť v černej bol mrákote zostal.
Nežli si mal toľkú, tak hanebnú spáchať ohavnosť. Vlast zapredať sladkú a krásnej voľnoty zlúpiť. Do hrozného i svoj pouvádzať národotroctva, toľkú dáň, toľkú prislúbiť lichvu i toľko stríbra hliven, k tomu aj veľké na neprátela vojsko. I smele aj včil k nám do našich smíš vekročiť ohrad. A k zrade i k rovnej nahovárať mrzkote otcov. Jak by sa hneď toľkej hotoví boli vinni dopustiť? Ber sa radej po svých, s dodaným v pole ťahni dobytky naproti nám vojskom. Hledanú tu ti berlu podáme. Šťastlivo z Báborskú panoval by si nad nami ženskú. Tak Slavimír. I po něm sa teda až nad míru bojovný zdvihne milín, ze synem čo nitranské zástupy rídil. A stuha rozpálen takovými to rečnuje slovmi. Vodče prevýborný a na srdce i radu preveľký. Dobre tak odbíjáš, dobre na spák zradca zaháňáš. Vlastný do hroznej, čo uvádza záhuby národ. Myhle milej zbavený voľnosti a práva našeho, v ľudskú zaprahnúť dobrovoľne sa máme služebnosť. Nemcom lichvu chovať, Nemcom též stríbro dobývať, zbrojstva za nich uchopiť sa a krv na bojišti vylévať. Otrockým, aby len zostával nad nami pánem. Radšej boj krvavý, radšej chceme v pôdce upadnúť, radšej pod černú zahrabať zem a hroblu sa dáme, nežli takého prijať mali by sme nad seba kráľa. Tak to vyrekne Milín, starší v tom postane Všeslav, cný zemi Žížňa otec, výborný někdy bojovník a vždy temer víťaz, čo Svatopluka dávno učíval, jak by kušu míriť, jak by strým v pohodce zatáčať mal by mečem, jak šíp a obratný zavracať oščep. Než včil zestaraný a po kleslých oslabenúdoch nevládal k boju íť i musel doma naproti vôli zostávať. Dobrým ale bol rečníkem a v každej prospešnú všetkým udeliť znal príhode radu. Ten hore sa zdvihnúc, takovými to rečnuje slovmi. Výborný Slavimíre, zešlí i vy na sneme otci. Všecko nie tak za zlé tu Svatopluku má sa pokládať. Keď premilej sám aj ze svým odrekna sa ľudstvom voľnoty, báborskej podlehlosť vláde prislúbil. Pizdávného sa len pod jasné slnko želára dostal a kráľovskú na spák zase berlu dosáhel. I kdo je z prítomných v rovnej čo by náhode takto sám nečinil, že by on radšej v temnosti a hroznej vazbe sa chcel trápiť, radšej svú potratiť hodnosť a z vlastného celý zbavený byť do smrti statku, než na slobodno vyjísť a milostné svetlo požívať. I svoju česť, svoju též udržať bezpečne majetnosť, bár by iného musel vyšej byť vláde poslušný. Než keby báborské Svatopluk včil vojsko opustil a k nám, jak vlastným sa navrátil zavčasu bratrom, nazdávam sa, že bys nábožný vodče Slovákov najvyššiu z veľkej čosi násilnosti donúten ťažko prijal, naspátky do rúk jemu správu odevzdal. Aj že by ostatní sa takú nezdráhali z otcov uznať vec za dobrú a svým nezavrhnuli zdáním. Než jednú myslú, jedným k nej pristali srdcem. Tak by našel, čo hledá, ano, aj vác nad svoju žádosť obsáhel, nebo aj by naším bol nad nami kráľem, aj by sa vyslobodil z poddanstva Karolmana mocnú vojska našeho braňu a vlastný stal sa panovník. Tak povedá. I hneď škaredým, čo zahliadali predtým na ňoho okom, premeniá sa na srdci a od hnevu pustia. Neb takovú za prospešnú uznávali radu. Všetci ba aj začnú, i Milín sám, ešte ho núkať kráľovskú, aby vzať sa nemeškal nad nimi správu. Jestliže len privolí Slavimír a vládu popustí. Než velonábožný Slavimír, tak poznovu začne. Údatný, svorné si očul tu Svatopluku otcov ze strany tvej zdání a v čom svú zniesli sa myslú. Jestliže tehdy jejich nebudeš stáť vôli na odpor, jestli nepríjemnú, čo si v potrebe niekdy prislúbil, odvislosť zanecháš a bojovných Nemcov opustíš, k nám sa pridáš i budeš vyhledávať národu šťastí, najvyššiu ti porád odvádzám nad nami vládu. Vezmi si berlu do ruk
národné vezmi si vojsko. A proti báborským zmužilé veď zástupy hajnám. Stryč zmatených a nepodlehlý, tak staň sa panovník. Než čo dlíš? Čo sa rozpakuješ? Či ti Němci milejší, nežli je vlast, než sú krajané a krajiny rodáci? Či snad chceš mrzuté váce i poddanstvo si vážiť, nežli drahú voľnosť a slobodnú nad nami vládu? Tak hlasný mi tichý Slavimír bol rečnoval ústmi. Než Svatopluk mešká a na svej mnoho mysli premítá. Jak behavá, keď pres jarné lastovka po vetrí nad barinú létá, a včil sem, včil tam obratná, bez bavenia sa točí i o chytrým klučkuje krídlom. Tak Svatopluk sa na tú i na tú stranu v srdci zanášal. Až posled hovorí, i takýmito odreče slovmi. Nesnadná je to vec, nesnadná rozváha veľmi. Zdáli sa popridržať Nemcov, čo ma najprve síce ve svých oklamaných myslách zlú trápili vazbú, než pozatím ze cťú a s veľkým zaslali vojskom, bych vlastnú i celú Rastislava krajinu dosáhel. Však za to mám vyšej zostať ich vláde povolný. Zdáli radej sa k vám a k národu svému navrátiť zas naspák i vašej učiniť žádosti povoli. Tamto mi výradaná, kumilej toto káže mi vlasti láska robiť. Poneváč ale každý túžne za sladkú dychtívá slobodu a hledí poddanstva sa pozbyť. K vám radšej sa pridám, kráľovskú nad vami berlu vezmem a údatné povedem na Karolmana vojsko. Tak myslím, že mu dosť úzkej nahodíme žalosti. Rozpovedá. Z veľkú sa teda až hluk zdvihne radosťou. Zástupy jak plavcov, čo po morských bezdna prepastiach odporným stihaný sem tam blúdívali vetrem a vždy sa od vlastných naspák odeháňali končin, zrázu keď otcovskú spatrá zem, dávno odešlé, kdež manželky na nich a milé očekávali dietky, náravný pustá na nebeskú oblohu vyskot a s veselými leťá na prístav i na brehy plesmi. Tak sa novému hrubá rozléhala kráľovi chvála. Než Svatopluk ďal nastává, a tak ústami rekne. Včil, poneváč sem ujal kráľovskú nad vami berlu, uznávam za dobré, aby sa pri Tvaldovi táto vec dala na známosť, nebo po mne mu práve nevládný najvyššiu udelil nad vojskami správu Karolman. Zdáš domov ustúpí spokojem, čili naproti vojnu zdvihne, a k báborskej chce braň u nás vláde naháňať. Kdož teda z prítomných do takej rád vezme sa cesty a k Nemcom s nemilým i k vodcovi zajde poselstvom. Tak to poví Svatopluk. Chytrý v tom postane zvestoň a mnoho pospešným zachopí sa do tábora žrebcem. Ešte potom včasné, jestliž by sa lúbila a snať vojna radej Nemcom, jako predkem hádali na svých všetci myslách a začí náramnú dychtili túžbú, rady vedú a porádky činia i stráže narídia. Až sa noc obratná z polovičnej zvrátila cesty a všech na sladké odebrať sa ponúkala spání. V tom snem rozpustá i do svého sa bydla navráťa. Než zmorený Britwald po dovedlej práci ke koncu, jak len pozdejšie uložil sa na lehno a zasnul, divné mal videní a plné úzkosti lakání. Neb sa mu zdálo ve snách, za tichého, že háje povetrá, od vrchu naklonené do samého sa knísali spodku. Déšť krvavý, krvavé po celej išli obloze šípy. Vršťalo ptáctvo dravé a hnutá zbroj dávala brinkot. Že trikrát se mi tam nočná sova létala nad ním, trikrát zešla na níž a pleskala na hlavu krídlom. Až posled mu na válečný povysadnula oščep. Trúchlé húkání a dlhé k plaču ťáhnula visky. Ďál sa mu zdálo potom, že na prostred tábora hlasný zrázu fuják zahučal. Jako keď zlý niekdy rarášek od zemi sa zdvíhá a na horné ťahne po vetrí. Takže tu hoprudký zbúril sa z náhody výchor, prach metané listí, i čo ľahké všecko zachytal a v kole zhusta točil, hrozný až zrázu na pohled vysmeknul z neho vlk. Na jeden skok násyp a všecko popreletel bavení i do temných uzmizel húšťou. Tam strašné započal si vytí, až na zvuk odevšáť veľké lúpežných sabratov k nemu dohnalo množstvo. Množstvo, jaké žádný posaváč človek ešte nevídal. V
V tom zachopá sa naraz a k táboru mlčky zakradnú. Napred nezvedených o takej sa príhode strážcov roztrhajú, potom ostatné, čo nebedlilo vojsko. Sám ale stáda vodec lútý ke samému sa dostal, na ňoho tedáž chytrým bol vyskočil hurtem a silné drápy veťal do očí, mocné do hrtána zubiska. V tom krk rozkvasnúc, široký hlavu oddelil od plec. Všecky nadrobno potom hrozná vec roztrhal údy. A hnusným trasené pochovával do brucha mlaskem. Ukrutnú Britwald na také ve drýmote zdání, naplašený hrôzů i po všem těle od potu mokrý, ze sna sa hneď vychopí a na rovné zdvihne chodidla. Jak jeleň obratný, pod brestem v háji ležící, keď čihavý ostrým poraní ho z náhody šípem v rebra lovec, ze svého naráz vysmekne ležiska a spešnými celú prebehává dúbravu skokmi. Tak samyká Britwald a rukou meč z pošvy dobývá. I skúmá, zdáliž nočného by někde ve stíně lúpežníka ovec z družinu nespatrilo havnú. Zdáli není též pravda iné, čo zdálo sa ve sne. Lúpežníka ovec nevidí nočného, i všecko ostatné též pravda není, čo zdálo sa ve sne. Jak takovou sa na rozpačitej bol mysli zanášal ešte pečú, hle tuhý dostúpí pred neho Wilfríd. A hlásí, že chytrý ze devínských vyslanec Zohrad k táboru priklopotal, pred vodca sa pustiť a veľkú oznámiť jemu vec žádá. On ho pred seba káže hneď povolať. Všelikému zatím ponapadne do srdca na zdání, prečo len do ležáňa toľko samotný vystrájá sa pozel, prečo král na zpátky sa radšej nevrátí Svatopluk, jakovú má príčinu meškať. Keď tak rozmýšľá, i darebné láme si mozgy, zvestoň dospíší a takými to rečnuje slovmi. Údatný Britwalde, prvý nad vojskami správče. Poslal mňa Svatopluk, tebe ovšem skázať ode všech, jednú, že prijatý za Slovákov krála je myslú. Z tú však výminku, aby Báborského sa járma odreknul, smutné zanechal poddanstvo a vlastných zostával krajanov na budúcne panovník. On veľkú nahnutý ku vlasti a národu lásku dal sa navésť, i královskú vzal nad nami berlu. Včil teda, už na svém rozhoď sebe srdci a odkáž. Či spokojem domov ustúpíš, čili naproti vojnu zdvihneš a chceš zbrojstvom ku vašej nás vláde donúkať. Tak povedá zvestoň. Britwald náramne ukrutným rozpálí sa hnevem. Jako keď z ďalekého nekrotký navrátí sa tiger lovenia a z Kaukazu lúpež buď srnu, buď veľkého malým v hube kanca donáša. I schytených v pustejne nachádza jaskyni ščencov. Tak sametá, tak prehrozným stekem hádže sa Britwald. Až z ohnivých mu očí bliščíce létali iskry. V tom hovorí a takú dá poslovi odpovedistú. Iď na Devín, odkáč si prišel sem a tento nezodkaz. Váš, poneváč toľkej sa dopustil vinný panovník, víru danú a slub nedržal, dobrodincov opustil. Skôr, že neustúpím, do milej naspátky sa vlasti nevrátim, zakaváčkoľvek vás pod naše pánstvo nevzdám odbojných a do otrockého na hanbu járma nezaprahnem. Puta odbehlému za úskok králu na krk nehodím a Karolma na vláde neoddám. Tak slub a víru plniť naučím ho a právo nelámať. Rozpovedá a takú odbíjá z vestoňa hrozbú. I hneď, jak sa milú zardívala dennice žárů a plesavé uhlom započínala hvezdy uhášať, rozkazy dá vojskám. Ostré by dopadnuli zbrojstvo bez bavenia a do ukrutnej sa pobírali bitky. Napred však stavené takovými to zbudzuje slovmi. Zástupy údatné a mojej už vláde patríce. Nevďačný Svatopluk, vydaný slub a víru polámal. Od nás ustúpil, ge svým prirazil sa Slovákom. A svornú zvolenými slú na Devíne za krála, tak hle vedel svú dobre konať vec a lásku si získať, už chce nepodlehlým zostávať nad nimi pánem. I včil po vlastném smí nám rečníkovi skázať, či spokojem lúbí sa odísť, čili naproti viesť boj a hroznú do našeho braňú poddanstva ho nútiť. Jak na to by sme se maštolků premerávali cestu,
Toľký prešli potok, toľké na Brestve zalétem védli potýkání a nečestné strýskali vojska, i zbytek ostatných do Devínských zahnali ohrad, by sme sa do vlastných bez prospechu vrátili končin. A špatnú nepočesť i ohavnú nesli si hambu. On sa zatím od báborskej už vlády slobodný výšky na kráľovském rozesád len prestole zdúval. Útechu a hnusný ze našeho mal úskoku posmech. Čože na to veľkoduchý náš král, povedal by Karolman? Čo krajané, jakovú tu by nás oni vítali tváru, jestliže by sme na pol dobité víťazstvo zavrhli. I prajné v boji, aj ďalej neužívali šťastí, prospech též darný, a krutým nezaprahli Slovákom jarma kruté, i samého nekarhali úskoka slušne, a v hrozných zevreného putách, i ve vazbe ohavnej, zpátky sebú na smrť krvavú nezavlékli do krajiny. Tehdy takú porušiť našu česť nedopustíme hambú. Odvažitým srdcem ze všetkej vlády a tušu od hromu prudkosťou na Devínské vpadnime hradby. Potrime obrancov, smolu háčme, i sírku, i lúče. Mesto zapálme celé, na popel ho a na prach obráťme. Nech z neho vác nejaké ani len nepozostane méno. Odbojnú poddajme našej zem vláde a v ťažkých obkovaného putách ke Karolmanu ťahnime kráľa. Tak hnevný povedá Britwald, i hneďky že všetkým a zmužilosti plným zachopí sa na ohrady vojskom. Počúvali ste cyklus Parnas. Ján Holý, Svatopluk, 9. spev. V Bernolákovčine recitovala Ida Rapajčová. Obsah čítala Dáša Rufusová. Hudobná dramaturgia Ligia Vojtková. Zvukový majster Stanislav Kaclík v spolupráci s Ľubicou Olšovskou. Réžia, autorka projektu Parnas Táňa Kusá. Rozhlas a televízia Slovenska 2017.